oprávnenie sa tváriť tak, ako sa tváriš, pretože ty naozaj podávaš výkon, ktorý hraničí s virtuozitou na tento nástroj. Skvelé, mne sa to strašne páči. Pochádzam z krásnej horehronskej dedinky z Helpy. Hrám na akordeóne v podstate od svojich 9 rokov. Kedysi ako malý chlapec som hral na orgáne v kostole. Tak hrať na akordeón je veľmi štýlové v dnešnej dobe. Ľudia to majú veľmi radi. Aj baby veľmi na to letia. Z vlastnej skúsenosti môžem povedať. Odkedy hrám, vždy mám ten akordeón v srdci a vždy ma to veľmi baví. Čím ďalej, tým viac by som povedal. Hudba je jeho život, to je v prvom rade. Našiel sa v tej hudbe. Prešiel som s ním v podstate Ukrajinu, Poľsko, Nemecko, Taliansko po súťažiach. Bolo to veľmi pekné. Každé majstrovstvo vyžaduje veľkú dávku fanatizmu. Mnohí ľudia mi to hovoria, že som fanatik, a ja si to tiež za sebe začínam myslieť, že som fanatik. Dámy a páni, Michal Červienka. Bravúrne vystúpenie, absolútne ekvilibristické hranie, výborné stvárnenie aj vizuálne tohto umenia. Ktorá klapka je Enter tam na tej klávesnici?
akordeonistov, ktorí hrajú so srdcom, je Enter, srdce. Výborné. Pre mňa aj tým, že si do tejto pesničky, známe pesničky, vôbec neviem, ako sa volá, zamontoval Tota Helpa, ktorú som spoznal okamžite. A veľmi vkusne si to tam dal a veľmi krátko, tak mňa si absolútne získal, pre mňa si číslo 1 zatiaľ dnes. Mm-hmm. Ďakujem pekne. Michal, ten signál o Helpe sme pochopili, lebo odtiaľ pochádzaš, takže to malo takú logiku, že pochádzaš z Helpy, ja som to len vysvetlila ľuďom, prečo to tam bolo. A no, tak toto bol asi najživší akordeonistický prejav, aký som kedy zažila. Ja manažovať tvoje turné by som ťa asi nepustila na hotelovú izbu, lebo ponad ty si jediný akordeonista, ktorý by roztlkol na tom turné. Možno by si sa hodila aj do nejaké rockovej kapely s týmto. Takže pre mňa toto, neviem, či bola jednotka, to nechám na ľudí, ale viac ako dva už nie. Ďakujem. Ja bych řekl pravdu, mne sa vlastne strašne líbilo ten váš spôsob toho hraní, i to, jak vás to přivádí do tranzu, jakou vám to dělá radost, i když taky podobně jako Adela jsem si říkal, že možná ten akordeon rozšlapete radostí, ale to mě na tom fascinovalo, že vám to taky dává tolik radosti a chvílema to mělo, bych řekl, takový hokejový nasazení. Je to něco úžasného vidět někoho, komu to dělá takovou radost a přitom to dělá radost i nám, takže gratuluju. Ďakujem srdečne. Ďakujem všetkým. Ahoj. Ahoj. Bol si výborný, ale to ti nemusím ani hovoriť. Víš čo, my sme sa normálne za kulisy o tebe bavili, že sa nám na niekoho veľmi podobáš, ale lepšie to bolo, keď si nemal ostrihané vlasy. A vieš na koho? Buď na Harryho Pottera, alebo na Ďura Mokrého. Presne, na Ďura Mokrého. Úplne. Vedel by si si predstaviť, že by si niekedy robil z televízie, lebo dávaš také bláznivejšie pohľady občas, keď hráš, to je super. Tak ja som už, keď sme točili tú dokrutku, tak som pozdravoval Ďura Mokrého, že sa teším, keď si s ním zamoderujem počasie. Ale tak to už, neviem, nechám to. Počasie je dobrá relácia. Prosím? Počasie je dobrá relácia. No, bola by sranda. Poď s nimi bližšie trošku. Ak vás dnes večer o svojom talente presvedčil práve Michal Červienka, chceli by ste ho vidieť aj vo finále, určite mu pošlite svoj hlas v podobe prázdnej SMS na štvorčísle 9930. Michal Červienka!